Obec Borša sa nachádza v južnej časti východoslovenskej nížiny na pravom brehu rieky Bodrog. Rozprestiera sa na ploche 954,2 hektárov. Nadmorská výška v strede obce je 102 metrov. Hraničný priechod do Maďarska je od obce vzdialený 4 km, hraničný priechod na Ukrajinu asi 50 km. Územie obce bolo prvým obyvateľstvom osídlené už v paleolite a neolite. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1221, kde sa spomína pod názvom Borsy. Súčasný názov Borša sa používa od roku 1920. Obec patrila k hradu Blatný potok. V roku 1284 sa spomína ako príslušenstvo hradu Nové mesto pod Šiatrom a v roku 1387 ako majetok Péréniovcov. Z hľadiska náboženstva sa ľudia hlásia k rímskokatolíckej, evanjelickej a grécko-katolíckej viere. Najvzácnejšou sakrálnou pamiatkou obce je evanjelický kostol. Pochádza z 13. storočia a počas svojej existencie prešiel viacerými úpravami. Rímskokatolícky kostol bol postavený v roku 1936. Grécko-katolícky chrám z roku 2003 predstavuje moderný architektonický prvok v obci. Spomedzi viacerých drobných sakrálnych stavieb osloví asi najviac storočná murovaná zvonica. Dôstojnej rozlúčke so zosnulými slúži nový dom smútku, nachádzajúci sa v blízkosti cintorína. Na mieste dnešného objektu kaštieľa kedysi existoval vodný hrad, ktorého kamenné murivá pravdepodobne použili pri stavbe hradného kaštieľa z druhej polovice 16. storočia. Kto postavil hradný kaštieľ, nie je známe. Naposledy bol opravovaný v prvej tretine 20. storočia. Pôdorys má tvar písmena L s prihliadnutím k prístavbe novších hospodárskych častí v tvare nepravidelného písmena U. V roku 1676 sa tu narodil vedúci predstaviteľ protihabsburského povstania František Rákóczi II. Jeho busta z roku 1907 je umiestnená pred hlavným vchodom do kaštieľa. Borša sa nachádza na rozhraní dvoch vplyvov miest Trebišov a Kráľovský Chlmec. Administratívne je začlenená do Trebišovského okresu. V súčasnosti má Borša takmer 1200 obyvateľov, ktorým poskytuje kompletnú infraštruktúru. Obec má vybudovaný vlastný vodovod, je plynofikovaná a elektrofikovaná. Starostlivosti o okolie obecného úradu je zo strany vedenia obce venovaná patričná pozornosť. Administratívnym centrom obce je zrekonštruovaná budova obecného úradu. Obec je členom Združenia miesta a obcí Medzibodrožia, ale aj mikroregionálnych zoskupení obcí Tokajského regiónu.
Medzinárodnú a prihraničnú spoluprácu rozvíja ako člen Karpatského euroregiónu. V okolí obce boli na voľnočasové aktivity vybudované trasy pre cyklistov, ale aj chodcov. K lepšej dopravnej infraštruktúre prispieva aj železničná zastávka. Obec pod vedením starostky Márie Kováčovej v ostatnom období pravidelne menila vzhľad objektov, ale aj verejných plôch. Jedným z príkladov je kompletne zrevitalizovaný obecný park, v ktorom sa vybudovali chodníky pre peších, lavičky na posedenie, fontána, ale aj bohatá kvetinová výsadba, ktorá najmä v letných mesiacoch spríjemňuje posedenia v parku. Pribudlo moderné verejné osvetlenie, ale aj nové autobusové zastávky, ktorých cieľom bolo prispieť ku kvalitnejšiemu a bezpečnejšiemu životu jej obyvateľov. Infraštruktúru obce doplňa niekoľko miestnych predajní, ale aj súkromných podnikateľov poskytujúcich viaceré služby. Aj budovy školských zariadení nachádzajúcich sa na území obce boli zrekonštruované. Dnes sú zateplené, staré drevené okná sa vymenili za plastové s tepelno-izolačným sklom a kompletne nová je aj celá strecha nad objektom. Nezanedbateľným výsledkom je aj nová moderná estetika celého objektu školy. V areáli sa taktiež nachádza nové multifunkčné ihrisko. V centre obce sa nachádza sála kultúrneho domu, v ktorej sú organizované viaceré kultúrno-spoločenské akcie, akými sú posedenia s dôchodcami, oslavy Silvestra či plesy. Obyvateľom slúži aj obecná knižnica. Na športové aktivity v obci slúži futbalové ihrisko, ktoré je zároveň domácim stánkom obecného futbalového klubu. Športovcom sú k dispozícii novovybudované šatne. Obec počas celého roka žije bohatým kultúrnym a spoločenským životom. V roku 2014 bol v areáli kaštieľa zorganizovaný 12. ročník Tokajského festivalu, počas ktorého kaštieľ ožije hudbou, divadlom, remeselníkmi, ale aj dobovými kostýmami. Cieľom je predstaviť kultúru národov, ktoré sa viažu k rodu Rákocievcov. Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni, ctení naši hostia. Dovoľte mi, aby som v mene miestnej samosprávy, ako aj vo svojom mene srdečne privítala všetkých hostí
O to viac vítam tých, ktorí prišli prvýkrát a vítam aj tých, ktorí už 12. krát sa tešia s nami v lete v našom Tokajskom festivale. Pre návštevníkov sú pripravené historické ukážky, výstavy a vystúpenia na dobovú tematiku, prehliadky starých tradičných remesiel, ochutnávka svetoznámych tokajských vín, tradičných jedál, ale aj tvorivé dielne. Pestrý a kvalitný kultúrny program je pripravený aj v oblasti folklóru, hudby a vizuálneho umenia. Organizátormi celého podujatia sú Kultúrne centrum Medzibodrožia a Použia, Kultúrne zariadenie Košického samosprávneho kraja a obec Borša. Obec je svojou polohou a kompletnou občianskou vybavenosťou dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Borša spája s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.